Vítam vás na slávnostnom akte vymenovania vysokoškolských profesorov. Prezident Slovenskej republiky podľa článku 102 odsek 1 písmeno H Ústavy Slovenskej republiky vymenúva profesorov. Vážené panie profesorky, vážení páni profesori. Asi sa všetci zhodneme na tom, že to, aká bude budúcnosť našej krajiny, ako naša krajina bude vyzerať za 5, za 10, za 20 rokov, o tom rozhoduje v prvom rade naše školstvo. Vôbec nie je jedno, či brány našich škôl opúšťajú ľudia kreatívni, hladní po poznatkoch, alebo ľudia, ktorí len budú čakať, že ich niekto zamestná. Nie je to vôbec jedno, hlavne v prípade krajiny, ako je tá naša. Naša budúcnosť, naše bohatstvo musíme hľadať v ľuďoch, vo vzdelaných, kreatívnych a tvorivých ľuďoch. Našu budúcnosť musíme stavať na poznatkoch a inováciách. Žiaľ, Slovensko dnes nepatrí ku krajinám s najlepším školstvom. Najšikovnejší mladí ľudia a ich veľké množstvo odchádzajú za kvalitnými školami do zahraničia, ale tam potom aj ostávajú žiť. A ja som presvedčený o tom, že sa s tým nesmieme zmieriť. Na to potrebujeme ale veľa malých krokov, ktoré musíme byť odhodlaní spraviť. Svojím pôsobením ďalším môžete dať týmto titulom profesorka, profesor, ďalší lesk. Od dnes, od tejto chvíle budú na vás kladené vyššie nároky. Nároky nielen odborné, ale aj ľudské. Pretože nie len to, že vzdelávate študentov, ale ste aj príkladom pre nich a dokážete ovplyvňovať ich životy aj z pohľadu toho, akí z nich vyrastú ľudia. Nie len po stránke odbornej, ale aj po stránke morálnej. Mi dovolte zablahoželať vám k získaniu titulu a zaželať vám veľa síl na vašej ako pracovnej, tak aj životnej ceste. Blahoželám a ďakujem.